Náš dnešný host je Ľudská, vítaj medzi nami. Ahojte. Si tu preto, že máš jedno obrovské svedectvo o Božej moci a o Božom zásahu vo svojom živote a o tom nám dneska niečo povedz. No, tak inak je to také iné, keď človek teraz sedí tu na tejto strane. No, začal sa to celé pred 7 rokmi a v podstate bola som po pôrode, tak som chcela troška tie kilá nejak dať dole, takže som začala tak aktívnejšie cvičiť. No a vlastne začala ma pobolievať ľavá noha v kolene a myslela som si, že to je skrz to cvičenie. Takže som tomu nejak nepripisovala nejakú váhu a pobolievalo ma to tak asi 2-3 týždne. No a presne na moje narodeniny, 30. som vlastne si nahmatala hrčku. No a bolo to tak, že ja som už v minulosti ako 12-ročná prekonala vlastne výrastok, ktorým bol odstránený a všetko bolo v poriadku. Takže som si myslela, že zase tu bude nejaký kostný výrastok, ktorý v pohode sa strebe. No, lenže už za 3 mesiace z tej malej centimetrovej hrčky vlastne bola 10 centimetrová hrča a na žiadosť mojej rodiny vlastne som vyhľadala odborníka, pretože tým, že som, ako som spomínala, som mala malé deti, som si nevedela predstaviť chodiť o barlách a podobne. Takže som ale nakoniec išla k odborníkovi, ktorý keď videl tú snímku a tak ma poslal na rentgen znova, že to nemôže byť pravda. Tak už som tedy zachytila, že sa asi niečo deje. No a vlastne konečný verdikt po mesiacoch, alebo po mesiaci tých rôznych vyšetrení bol, že mám nádor. Takže som išla do Ružomberskej nemocnice na onkoortopédiu, kde mi vlastne zobrali vzorky a tam sa potvrdilo, že je to chondrosarkom, čo je veľmi progresívny druh zhubného nádora. A on je taký nepríjemný vlastne v tom, že malignatie, čiže metastázuje skrze krv. Aj keď je to chrupkový kostný nádor, ale vlastne tie metastázy sa do tela dostávajú krvou. A je strašne rýchlo. Takže v podstate, keď som prišla na to vyšetrenie, niekedy v máji a v decembri mi už začal rásť a po nejakých 8 mesiacoch vlastne mi ho až odstránili, tak oni už kúkali, že čo ja vlastne, že som sa vôbec dožila tej operácie, pretože tie metastázy sa objavujú už po 2 týždňoch a v podstate mne nedávali viac ako 4 mesiace života. Takže v tomto to bolo také veľmi náročné, pretože ja keď som sa pozrela vlastne na moju rodinu, tak som hovorila, že ja nemôžem odísť. Ja mám doma 2, 4 a 6 ročné dieťa a proste to bolo niečo nepredstaviteľné. Hej. Takže bola to veľmi ťažká situácia. Ty už si vtedy poznala Boha? Áno. A ako sa celé vnímala, hej, že žiješ nejakým spôsobom života tak, ako Boh vyžaduje a napriek tomu niečo takéto sa stalo? Ako si sa s týmto popasovala? No, mala som strašne nervy. Nervy na Boha, na celý kresťanský život, pretože ako si povedala, hej, proste človek žije ten morálny život, hej, tie hodnoty. Veľakrát som si aj za to utržila nejaký posmech, hej, že od spoločnosti a tak ďalej. A napriek tomu proste, že som mal pocit, že som tú obeť Bohu priniesla veľkú, tým svojim životným štýlom, tak som tomu nerozumela, že prečo, hej, že to prišlo. No a v podstate ja som bola v takom stave, že skrze ten hnev a tak som ani nedokázala sa naladiť vlastne na nejaké uzdravenie alebo niečo, lebo ja som tie verše z Biblie poznala naspamäť, ale oni ku mne nehovorili, proste, lebo už som to mala naučené. Takže vlastne musel prísť taký zlomový okamih na to, aby sa niečo udialo, aby som dokázala prijať ten svoj zázrak. Čiže bola taká fáza toho hnevu, toho asi, ako sa každý pýta, že prečo ja, prečo nie iný. Áno. A ten zlom teda prišiel kedy? No ten zlom prišiel pomerne rýchlo, pretože mne dochádzal čas. Hej, takže mne povedali otvorene, že už na Vianoce s deťmi určite nebudem. A proste to bolo jednoducho človek v tom výpätí, keď si uvedomuje, že fakt mu hodiny týkajú, tak nemá kedy proste sa zamýšľať nad tým, ako vyzerá, strúhať nejakú náboženskú formu, proste jednoducho úplne sa vyzlečie z tých, ako by som povedala, z toho životného štýlu proste a ide úplne na kosť, hej, ide úplne rozkričí sa na Boha proste, že
Jednoducho urob niečo. Hej, jednoducho úplne zhodiť celú tú masku, zhodiť všetko zo seba. A toto bol vlastne ten bod zlomu, kedy ja som Bohu vykričala všetko. Som sa tak povedať odventilovala. V podstate úplne som zahodila to, že som nejaký kresťan, že som stávala na svojom živote, na tých hodnotách, na tom, že som dobrá, že žijem ten morálny život. Úplne som sa z takého toho náboženstva vyzliekla, ako keby. A v podstate som začala úprimne v srdci volať na Boha. A aj som ho obvinila, že prečo to dopustil. A v podstate mala som s ním takýto intimný rozhovor. A ja som pocítila, najprv som sa až zhrozila sama zo seba, že čo zo mňa vyšlo. Hej, to bol taký šok. Ale na druhej strane si hovorím, ja mám na to plné právo. Hej, že ak už teraz nepohne toto s Bohom, tak ja už neviem, čo s ním pohne, lebo ja už neviem viacej na neho zakričať, hej, viacej na neho zavolať zo svojho vnútra. No a našťastie som pocítila vo svojom srdci obrovskú úľavu a ja som vedela, že je to Pán a vlastne prišlo to vyslobodenie. Čo som pocítila bolo, že čo ma úplne prekvapilo, bolo, že taká veta vo mne odznela, že konečne si sa otvorila, že nemohol som naplniť niečo, čo bolo plné. Takže ja som sa tam na tom mieste rozplakala. Samozrejme, že tam boli emócie. Nie som z kameňa a proste bolo to veľmi silný zážitok. A jediné, čo som vtedy od Boha chcela vedieť, bolo, že či budem žiť a že či to bude dobré aj potom. No a tú odpoveď som dostala. Mala som to svedectvo vo svojom srdci, že áno, budem žiť a bude to dobré. A na tú chvíľu, alebo na ten čas mi to stačilo. Čo sa dialo potom? No, po tomto zážitku, alebo po tejto skúsenosti som samozrejme išla na ďalšie vyšetrenia. Musela som absolvovať operáciu. Samozrejme, že keď som mala takéto svedectvo vo svojom srdci, tak som si myslela, že ten nádor proste zmizne. Hej? A na druhý deň ráno som vyskočila z postele, som hneď kúkla na nohu a tá hrča tam ale stále bola. A hoci som tomu nerozumela, som si proste povedala, idem dôverovať Bohu. Proste ja viem, že to bude dobré a viem, že budem žiť. A to mi stačí. A tak som naozaj išla na operáciu o niekoľko týždňov. Celé mi to vyoperovali. Prišla som o 2/3 stehennej kosti, koleno, čas píšťaly, hej, a v podstate aj predný sval steheny. Takže celé toto som absolvovala, potom samozrejme aj tá rekonvalescencia tam bola, hej, trvalo to nejaký čas. No a v podstate v decembri som mala ísť na také celotelové CT, lebo cez prázdniny letné mi to ako odoperovali. A malo sa potvrdiť, či teda, ako sa to ďalej posúva, vyvíja, že či má metastázy alebo nie. No a ja som vlastne prijala už potom, ako som chodívala do zhromaždení, do cirkvi, som pocítila obrovskú taký nával lásky v srdci a jednoducho ja som vedela, že Boh ma celú očistil. A ja som išla na toto vyšetrenie do Bratislavy a naozaj prišli výsledky, že ja som celá čistá, že nemám ani jednu metastázu a v podstate to bolo svedectvo nielen pre mňa, ale aj pre tých lekárov, pretože oni sa s takýmto prípadom ešte nestretli. Nezažili človeka, ktorý by prežil 8 mesiacov s chondrosarkomom a nemal metastázu. Ono je problém v tom, že na tejto metastázy neexistuje liečba a on je imunný voči ožiarom, voči akýkoľvek liečbe. Takže človek, ako náhle má metastázy, tak proste tam už lekárska veda končí. Hej, tam sú tie ľudské limity. A práve preto ja som potrebovala zázrak do svojho života a vďaka Bohu som ho aj uchopila. Ja by som sa opýtala ten čas, keď si bola v nemocnici, hej, so strašnou diagnózou, možno najhoršou, čo bola na oddelení. Ako si to tam ty vnímala ten čas? Ako si pôsobila tých ľudí okolo teba, keďže ty si mala už svedectvo vo svojom srdci, že niečo je iné, hoď teda ešte na papieri, alebo tí lekári to nevidia. Ako si toto zvládala? Ako to vnímali tí tvoji spolupacienti? No, to bolo také veľmi až miestami komické, lebo ja som napriek tomu, že som fakt mala hroznú diagnózu, ja som bola úplne emocionálne v pohode potom. Ako som získala to svedectvo od Boha, ja som mala obrovský pokoj v srdci. A ja som vlastne prišla na to oddelenie 3 dní skôr
už piatok ma hospitalizoval, lebo hneď pondelok ráno som mala absolvovať operáciu. Tak ja som vlastne mala 3 dní na to, že aby som sa spoznávala nejak s tými ľuďmi na oddelení, ako čo človek ide robiť v nemocnici, hej, tak ja som behala z izby do izby a stretla som sa tam naozaj s ťažkými prípadmi. Všetko tam boli v podstate onkologickí pacienti alebo v drvivej väčšine ležiaci. A v podstate, ja keď som sa s nimi dala do reči a sa ma pýtali, že kvôli čomu som tu, tak a som im povedala, že s čím mám, ako kvázi s čím bojujem, tak oni ostali úplne hotoví z toho, že či som v pohode, že ako je to možné, že mám radosť. Ja som bola úplne... Ja všade, kde som prišla, som sa všade usmievala, ale to nebolo vôbec cílené, to proste išlo zo mňa. A každý sa ma pýtal, ako je to možné. A ja som proste hovorila, že je to kvôli tomu, lebo ja mám vo svojom srdci svedectvo od Boha. A to ľudia nechápali. A vďaka Bohu 10 ľudí na tom oddelení prijalo Ježiša Krista svojho Pána a Spasiteľa práve na moje svedectvo. A ja spätne, keď som sa aj pýtala Boha, že prečo som nebola uzdravená, prečo som o to všetko musela prísť, a jednoducho tá odpoveď prišla časom a ja som pochopila, že ten čas, kedy som tam bola, bol dôležitý práve pre tých ľudí. Že áno, ja som prišla o nejaké veci, ale Boha to stalo ďaleko viacej, alebo tí ľudia by prišli o mnoho viacej, keby sa neobrátili ku Kristovi, pretože oni nemali istotu spasenia, oni zomierali a v podstate nevedeli, kde idú. Hej, čiže ten čas tam v tej nemocnici bol obrovským obohatením aj pre môj život. A v podstate som zistila, že nie som jediná, na ktorej Boh pracuje. A naozaj tam som mala tú možnosť uvidieť to utrpenie aj z inej stránky. Že fakt ja mám Boha, ja som mala na koho volať. Ale že nemocnice sú prepchaté ľuďmi, ktorí nemajú tú istotu. Proste hovoria, že možno chodia, hej, že sú tradiční, že chodia možno do kostola, ale nemajú ten osobný vzťah s Bohom. A proste oni fakt umierali a oni nevedeli, kam idú. Reálne nevedeli, že kde patria. A ja som uvidela, že oni potrebujú Krista. Aj oni sami mali tú potrebu, že ho potrebujú, aby vlastne vedeli, kde idú. Takže to bolo také pre mňa obrovské svedectvo. A čo na to povedať, 7 rokov je od toho, ako som od operácie a v podstate nemám problémy. Mala som ešte prvé 4 roky bolesti a musím povedať, že som bola na jednom zhromaždení, kde bol host Peter Gamons, ktorý sa za mňa modlil a úplne všetky bolesti odišli. A to môžem povedať, že to je obrovské svedectvo, lebo viem, že mnohí ľudia po operáciách trpia bolestiami a to je úplne jedno, čo vám menia. Ako náhle máte umelé len koleno, tak trpíte bolesťou. A ja som v podstate bola úplne od bolesti oslobodená. A je to 3 roky a ja nemám bolesti. Dokonca som mala svalovicu, čo sa tak zvláštne prežíva, keď máte 60 cm titánu v tele a nemáte sval a napriek tomu viete mať svalovicu, tak to bolo také ešte komické, že som sa na to smiala a v podstate vôbec to nebolelo. Takže ja fungujem úplne normálne, dokonca si viem zahrať aj futbal s mojím synom, chodím na ľahké turistiky, áno, má to samozrejme nejaké obmedzenia, áno, keď idem plávať, tak som skôr ako kotva, než aby som preplávala niečo, ale v podstate ten môj život nie je nejak odlišný než predtým. Ani predtým som nebola nejaký plavec, takže... Mala si teda ešte aj nejakú doplnkovú liečbu, či už potom žiadnu? Nie. Nemala som nič, jednoducho preto, lebo poprvé ten chondrosarkom je imunný voči tomu a oni ma vlastne zoperovali a nebolo nič potrebné. Oni to celé vybrali a ja tým, že som mala celé telo čisté, tam nebolo potreba. Čo keď aj niekomu poviem, kto si prešiel vlastne iným onkologickým nejakým problémom a všetci majú v podstate chemoterapie alebo žiare. Každý jeden minimálne preventívne, tak len pozerajú, že ty si nemala nič. A hovorím, nie. Ja som mala operáciu a v podstate som zdravá. Takže vďaka Bohu.
Ak vás naše dnešné svedectvo povzbudilo, potešilo, vľalo vám novú nádej, sme za to veľmi vďační. Nech vám to pomôže, ale zároveň potrebujeme aj my vašu pomoc v podobe vašich lajkov, komentárov, zdieľaní a samozrejme, ak budete mať dobrú vôľu, budeme vďační aj za finančnú pomoc, ktorú nám posielate. Ako sa ešte na to kúkajú teraz lekári, keď chodíš po kontrolách a ťa vidia živú, zdravú, smiatú, ako na to reagujú? No, ja by som chcela povedať, ako mal reakciu môj pán doktor, ktorý ma operoval. A on bol neveriaci, absolútne ateista, však ja to chápem. A on hovoril, že keď videl tie moje záznamy, tak proste samozrejme oni to už berú do určitej miery ako rutinu. Hej, deň sa s ním stretávajú. A ja som mu povedala úplne rozžiarená, vysmiatá, nádor v tele a on hovorí, že tak na mňa pozrel, že či všetko v poriadku. A ja mu hovorím, viete čo, pán lekár, že ja by som chcela, aby sme sa stretli niekde na káve, ale tak úplne, že tak inak, že nie tunák, ale že tak normálne porozprávať sa o Bohu. A on sa na mňa pozeral a potom, keď som mu hovorila, že ale ja som zdravá. A on, áno, optimistický prístup si treba zachovať, je to veľmi dobré. A potom, keď som naozaj chodila na tie kontroly a videl, že ja som naozaj zdravá a videl aj to vyšetrenie, hej, z toho celotelového CT, tak on sa na mňa tak pozrel a hovorí, vy ste iná kategória pacienta. Vy patríte do kategórie zázrakov. A bol normálne silne dotknutý. Aspoň z tej reakcie, ktorú som videla. No a potom som sa stretla aj s inými lekármi, ktorí mi robí napríklad predoperačné vyšetrenia aj tu v Martine. V podstate ortoped, ktorý ma vypísal do Ružinovskej nemocnice, tak plakal a mi hovorí, že či by ma mohol objať ako otec. A ja hovorím, že není problém. Tak normálne vystískal, vyobímal, plakal tam a hovorí, že vy ste prvá preživšia za celú moju kariéru. A že ja vám to tak prajem, lebo ja keď som vás videl a ste mi povedali, že máte doma 3 malé deti a vo vašom veku, ja som nedokázal uveriť tej diagnoze, ktorú som videl na tom snímku, že preto som vás poslal znova. Takže bolo to veľmi silné. Ďalšia napríklad pani lekárka, ktorá mi robila vyšetrenie práve na pľúca, lebo tam sa najviac zdržuje krv v pľúcach a v mozgu a to sú najviac napadnutelné časti tela vlastne pre tieto metastazy. Tak ja keď som s ňou volala, že mám úplne všetko čisté, tak ona kričala do toho telefónu od radosti a ona hovorí, to je úžasné, ja tak za vás ďakujem Bohu. A proste aj tí lekári, ktorí možno nie sú zrovna veriaci, alebo nechcem sa nikoho dotknúť, lebo ja neviem, ako kto má osobný život, ale bolo na nich vidieť, že oni doslova túžia vidieť tie zázraky a ja sa im nedivím, pretože keď celé dni ste zavretí a iba vidíte iba tých chorých a otrapených ľudí, tak túžite vidieť aj nejaký zázrak. A ja si myslím, že pri mne to videli. A naozaj, aj keď som išla na porod, mimochodom porodila som ešte 4. dieťa, čo mi taktiež povedali, že mohlo by sa mi to vrátiť. Nevrátilo sa, nič, všetko prebehlo v poriadku. Narodil sa mi krásny zdravý chlapček a aj tam na tej porodnej sáli sa vyskladali všetci lekári. Aj sestričky, tam bolo asi možno 30 ľudí stáli až na chodbe a hovorili, že vy ste veriaca, že? A ja hovorím, áno, som. A to bolo také komické, lebo tak ležala som tam, čakala, kedy porodím. A oni hovoria, že vy máte niečo, čo my nemáme. A že musíte sa s nami o tom porozprávať. Takže je veľké očakávanie aj zo strany tých lekárov. A ja by som chcela každého pozbudiť, kto aj boje s niečím, aby hľadal odpoveď v Bohu. Ja to stále hovorím, aj keď sedím na tvojom mieste, Katka, ale naozaj by som chcela ľudí pozbudiť, pretože nemajú čo stratiť. Ak bojujete s niečím, nemáte čo stratiť. Proste, ak vám dochádza čas, alebo ak je to vec, ktorou si neviete dať rady, proste zavoláte na Boha, nič to nestojí, jeho to stalo život a vás to nestojí nič, len otvoriť svoje srdce. A môže sa stať zázrak a ja verím tomu, že sa stane, pretože keď sa stal mne, čo nie som ničím výnimočná, tak určite sa stane hocikomu z vás. Som z rovnakého mesa a kosti ako vy. Takže
Určite to každému odporúčam. A do dnešného dňa proste tí lekári, všade, kde prídem a vidia, s čím som bojovala, majú obrovskú bázeň, obrovský rešpekt. Takže musí to byť zázrak jednoznačne a nie len z môjho pohľadu, ale aj z pohľadu tých odborníkov. Luci, vravela si, že treba zavolať na Boha. Vieš povedať divákom, diváčkám, že ako si to spravila teda ty, aby si im dala inšpiráciu, ako to prebiehalo, čo si kričala, ak si to ešte nejako vieš vybaviť, že ako sa na toho Boha volá? Tak ako som spomínala na začiatku, že som sa tak povedz odventilovala a v podstate je to stále rovnaké. A aj v Biblii je napísané, že oči Hospodinové chodia po tvári celé zeme a hľadajú pokorných srdcom. A naozaj je to tak. Na Boha sa volá veľmi jednoducho. Boh je všade prítomný, čiže nemusíte mať nejaké špeciálne miesto. Stačí, aby vás nič nerušilo, samozrejme. Každý chce mať túto chvíľu asi takú sám pre seba. Najlepšie sa niekde zavrieť a proste byť iba úprimný. To je všetko. Iba byť úprimný a proste zavolať na Ježiša spôsobom: Ježiš, som tu, pomôž mi, potrebujem ťa. Proste ja som na kolenách a keď nepočujem tvoj hlas, doveď ma proste k svojmu slovu alebo k tomu, čo potrebujem, aby som dokázal uchopiť ten svoj zázrak. Je to úplné otvorenie sa, normálne ako sa rozprávate s hocikým iným v práci alebo doma, takisto sa rozpráva aj s Bohom a proste keď nikoho chcete poprosiť o pomoc, tak idete za ním, lebo pravdepodobne viete, že vám pomôže. A takisto sa pristupuje aj k Bohu. Proste keď idete za ním, tak očakávate, že vám pomôže, lebo ak vám niekto má moc pomôcť, tak je to on. Nikto iný nemá takú moc ako Boh. A na čo by som chcela fakt upriamiť každého, je, že Boh nielen, že má moc, ale on aj chce pomôcť ľuďom, pretože on dal cestu, on dal spôsob ako. A ešte jednu vec by som chcela povedať, že niekedy sa tá cesta môže líšiť našim predstavám. A na toto je kameň úrazu, prečo si myslím, že mnohí ľudia nedokážu prijať svoj zázrak. Že si myslia, že presne ako ja som si myslela, že keď budem dodržiavať nejaké tú formu, hej, že budem nejak morálne žiť, pôjdem proste na to miesto, hej, niekto chodí do kostola, niekto chodí do cirkví, to je úplne jedno, čo navštevujete. Ale proste, že keď tam pôjdem, splním si nejakú povinnosť, prežehnám sa, pomodlím sa rúženec, hej, alebo niečo, splnil som si povinnosť, Boh ma musel počuť. Nie. Nie je to tak. Boh chce mať osobný vzťah. Boha nezaujíma nejaké mumlanie, hej, nejakých modlitieb, ktoré nevystihujú váš problém. Boh chce, aby ste mu povedali o svojom probléme. Je napísané, keď prišiel za ním slepý, že Ježiš sa ho pýta, pritom bolo úplne zjavné, že je ten človek slepý, lebo to je vec, ktorú nemôže vidiaci človek prehliadnúť. Áno. A proste napriek tomu sa ho Ježiš spýtal, čo chceš, aby som ti urobil. A on povedal, aby som videl. A on povedal, ja chcem. Čiže toto je dôležité, že Boh chce vás uzdraviť, Boh chce vám pomôcť, ale nie je jedno, ako my k nemu pristupujeme. Nie je otázka, kde je Boh, otázka je, kde sme my. A Boh dal cestu, Boh dal Ježiša Krista, aby každý prišiel k Bohu alebo k Otcovi skrze Neho. Čo to znamená? Prakticky, čo to znamená? Nepomôže vám svätý. Nepomôže vám modlitba k inému človeku, nepomôže vám modlitba k soche, nepomôže vám modlitba k nejakému predmetu. Boh chce otvorený vzťah a ten vzťah je založený na pravde evanjelia, je založený na tom, že Ježiš povedal, ja som cesta, pravda a život. To znamená, že keď ty vyznáš ústami Ježiša Krista za svojho osobného pána a spasiteľa, že Ježiš, staň sa mojim osobným pánom. Ja chcem ťa poznať. Proste daj sa mi spoznať. Ja viem, že som hriešný človek a doteraz asi ani nemám nárok na nejaké uzdravenie, alebo nemám nárok možno, lebo nie som taký svätý, spravil som kopec zlých vecí. Ale proste ja ťa potrebujem, lebo ja neviem žiť ten čistý, svätý život, alebo ja neviem, ako sa to volá, ako to mám pomenovať.
a proste Ježiš chce otvorený vzťah. On chce, aby ste prišli k nemu v úprimnosti. Jeho nezaujíma nejaké náboženské modlitby. Jeho zaujímate vy, jeho zaujíma váš problém, jeho zaujíma váš život. On zomieral za vás a nezomrel len tak, aby počul nejaké mumlanie. On zomrel preto, aby ste k nemu vedeli prísť, aby roztrhol proste tie nebesia a aby ste mali k nemu prístup. Preto zomrel, aby odpustil každý hriech, každú nepravosť. Čiže je to obrovsky dôležité, aby človek prišiel k Bohu tak, ako Boh hovorí, príď ku mne. Nie tak, ako my si predstavujeme, že takto by to malo byť. Pretože potom jednoducho človek ten svoj zázrak minie a fakt môže byť na smrteľnej posteli a môže kričať na Boha, prečo si to dopustil. Ale Boh už riešenie dal, len my musíme prísť tak, ako to hovorí On, pretože my potrebujeme pomôcť. On nepotrebuje pomoc, my potrebujeme záchranu. Je nejaká odpoveď od Boha, že viem, že toto prišlo od Boha? Že prejavuje sa to nejako? Áno. Prejavuje sa to tým, že v prvom rade zažije človek pokoj. Vo svojom srdci to pocíti. A je to tak, ako keď niekto povie viem, že viem. Jednoducho viete, že vás nepresvedčí nejaké slová, nepresvedčil vás človek, ale vo svojom srdci zrazu máte istotu a sprevádza to pokoj a aj radosť. Že áno, toto je dobré. Niečo z toho ide tak dobré, tak vás niečo tak upokojí nadprirodzene a vtedy viete, že do vášho srdca prehovoril Boh. Príde obrovská úľava. A zvlášť pre človeka, ktorý nikdy predtým nepoznal Boha, nehambite sa napríklad aj za slzy, alebo za hnev, za krik. Nehambite sa za to. Boha neviete prekvapiť. Neviete spraviť niečo, s čím by nerátal, alebo čo by nepoznal. Boh dokonale vás pozná. On má zrátané ešte aj vlasy, všetky vlasy na vašej hlave. Neviete spraviť niečo, s čím by ste ho vyviedli z miery, alebo s čím by ste ho zaskočili. Tie prejavy potrebujete vy. Vy sa potrebujete vyznať Bohu. Vy potrebujete zažiť ten dotyk. A takto je to je taký sprievodný jav, ktorý zažije určite každý. Takže také odpustenie. Niektorí zrazu pocitia obrovský nával lásky. Ten pokoj je úplne identický v každej, asi s každým, s kým som sa rozprávala, že áno, že zažil ten pokoj. Ja som ho sama zažila. Tedy, keď som potrebovala vedieť, že budem žiť a že to bude dobré. Takže a naozaj prišiel s tým obrovský pokoj a nech prišla akákoľvek správa potom, hej, že ja neviem, že treba teda to celé dať preč a podobne, hej. Nič ma už nevedelo rozhádzať, nič ma nevedelo zaskočiť, lebo som vedela, že to bude dobré. Aj keď to bol vstup do obrovského neznáma. Takže nemusí to byť fyzický hlas, že ako keď niekto rozpráva do ucha, hej? Nie. Že to sú tiež také predstavy, ktoré sa spájajú s takou rečou Pánovou. Áno, aniel s mečom a s glóriou. Nie. Je to svedectvo v srdci. Ježiš nezostal v hrobe. Ježiš stal z mŕtvych. A to znamená, že on už viacej nevie zomrieť. A to znamená, že keď nezomrie, že žije. A dá sa s ním stretnúť. Reálne sa s ním dá stretnúť. A viete sa s ním stretnúť nie fyzicky, pretože on je v nebesiach, tak nám hovorí Biblia, ale dá sa s ním stretnúť vo svojom srdci. A to je ďaleko viacej, ako keby si sa s ním mali fyzicky stretnúť, pretože nepotrebujete na to dôkaz. Proste viete, že viete. A to je dostatočné. A je to úžasné, že to prebieha práve takto, lebo v tú istú chvíľu vie na Zemi volať v Austrálii, v Amerike, v Európe, 1 000 000 ľudí naraz. On vie byť všade. Práve preto, že je to vnútorné svedectvo v srdci človeka. Ako to vyzerá dneska s tebou? No, ako to vyzerá? No, tak nedávno, teraz od februára, ďaká Bohu, ja sa z toho veľmi teším, čo každý nado mnou krúti hlavou, ale ja viem, prečo to hovorím. Som už oficiálne aj podľa úradov zdravá, pretože samozrejme, že som mala invalidný dôchodok, najprv plný, potom polovičný a teraz už nemám vôbec. Takže napriek tomu, že som mala až 70% invalidity,
Teraz mám 30% iba kvôli tomu, že mám jazvu a mám tam tú endoprotézu, áno. Inak v podstate už nemám nič, takže aj podľa záznamov som zdravá, takže ďaká Bohu. A začala som chodiť do práce, ako som spomínala, porodila som 4. dieťa, športujem, light, a úplne všetky práce zvládam, domácnosti, vediem vitálny život, takže... A na margo toho mám takú vtipnú príhodu, že lekár, ktorý ma momentálne kontroluje v Ružinovskej nemocnici, keď som bola u neho, tak na kontrolu mi hovorí, že pohybte s tou nohou, že takto, že tým, že ja tam nemám ten sval, tak tento pohyb by som vôbec ani nemala robiť. No a ja som začala tak hýbať a on sa na mňa pozerá a hovorí, pani, ale s tou operovanou nohou. A ja sa na neho pozerám a ja, no je to operovaná noha. A on normálne stratil reč a hovorí, dobre, to asi nemôžem dať ani do záznamu. Ale sme sa iba dobre zasmiali. Takže všetko je v poriadku. Aj keď som absolvovala aj vyšetrenia, pravidelne chodívam na preventívky a tak, všetko je úplne v absolútnom poriadku. Ja by som chcela vyzvať naše diváčky, ktoré ešte bojujú s chorobou, s ťažšou, s ľahšou a potrebovali by modlitbu, potrebovali pomôcť, potrebovali by trošku viesť do toho vzťahu s Bohom, tak kľudne sa nám ozvite, napíšte nám na náš mail alebo do komentov, ozveme sa vám naspäť a čo sa bude dať, poradíme, pomôžeme, pomodlíme sa za vás a budeme dúfať rovnaký zázrak, ako zažila Ľudská. Ďakujeme ti za tvoje svedectvo a vďaka Pánovi teda, že je to úžasné svedectvo, veľký zázrak a môžeme sa tešiť na to, kto ďalší bude na rade s takýmto veľkým zázrakom. Ďakujem za pozvanie. Majte sa krásne.